Minútou ticha uctíme pamiatku pamiatku bývalého prvoročného funkcionára pána Jozefa Husárika, ktorý zomrel vo veku 67 rokov, a súčasne aj bývalého hráča Považskej Bystrice Stanislava Lieskovského, ktorý zomrel vo veku 54 rokov. Ja som to len dostal, že som to pre tebe. Mám takú krabicu.
Ja vždycky dělám pěknou kurva, já jsem tam něco. Thank you.
Ďakujem za pozornosť.
Silver a Ghost majú Silver majú pre tých stredných vršov a Ghost majú pre kvotníkov, čo vás povedal. Takže presklenenú bola. To je toto. Thank you.
to si pozrieť aj české ľudí, ktorí sa nazerali na zelený krávny. Ja som tam Ďakujem za pozornosť.
3-1, Podbrezová, Žilina 0-1, Zlaté Moravce, Dunajská Streda 1-0 a Senica Slovan 1-1. Prvá!
Pozor zadu, ej! Kani, zobero! Gole! Thank you.
Watch out!
Otor! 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 Ot
Zatím začínají. Jo! Pojďte! Pojďte!
nemáme hovoriť mena ani v kódoch. Ešte uvidíme. No tak to vidíme, kde sa sa zmohol. Kódované môžeme. Si dáš ich okoličko bavím. To je dobré, že sa vidí. Ale ako inak sa to je potrebné.
zájmu, ja mám všetky národy, že viem všetká, no predbehnú to spôsob, ktorý mi volal. No to počaní mali povedať, aby ro... Či by si jednul 60 metrov odbehnúť. Takto ja mi ukazoval a teraz som všetko vyjedil. Ale rastce to, rastce, rastce. Lani to bolo pre. Vyhrávali 1-0, prehrávali. Žilina 1-0 vyhrávala. Ja pojím na ovo.
Taký pekný čas na výhru. Je to ojedná. Dajte po zemi! Keď vám nejde to hlavičkovanie.
Pekne! Dohodi! Pojme! Prezio! Piče, pička tomu! Lotnička! Pojme! Do neho! Zastrelujú vlastne! Ešte!
Ale!
Stop! Napravi, napravi, napravi gol. Pěti. Pohotová bola, ale nebola presná. Keby išla do toho výzva. Nie, prehráme a už sme dole. Jako z Boha šťastie na jesen vyhrali tam Gabčíkové 2-1, že? Dobre, Dubo! Ja to dávaš! Gabčíkov, keby bolo vyhralo, sú druhý. A už je tam. 11 čistá. Faul. 11 faul. Je tam o tom jednom gol. Ale bude 0-0. Jako to bolo 0? Chyti, chyti ho. Kdyby mu to vystihnul. Tak ho ale vystihne, 0-0 bude. Tam vystihne, tam pohne sa a uhne to tam ruky. Však to není Ronaldo. Nedá. No, ani Messi. Nedá. A už sa trápime. Je to nevyrovnajú, to bez hry. Slabota furt, slabota. A vy budete na spodku. Čo to hráte, chalani? Bude sa tretí od konca, na chvíľu. Čo to hráte za fotbal? Už sa nespôjde. Vamos lá, vamos lá. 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 V
Tak zase prúšťa a poriadne za... Hrať presne, hrať a tak. A tlačiť ich. Brava, Regina, brava! Máte dosť, keby ste krúto dali dobre. Krúto dali. Pekné, krása! Čistá jedenáska! Thank you.
Pojme ešte, zabereme.
No, na ten gól daj mi! Tu jeden. Thank you.